Táto hlavolamová hra sa nazýva obchádzanie problému. Väčšina ľudí sa snaží odstrániť kovový pásik cikcak pohybom a zasekne sa. Jeho vyriešenie si vyžaduje opačné myslenie a logiku, najmä u detí. Najprv zmeň polohu rúk a uchop kovový pásik, posuň ho k rohu a zastav sa, prejdi cez horný krúžok a potom cez stredný krúžok. Kľúčom je správne použiť stredný kovový krúžok. Ak budeš nasledovať len priamu dráhu, skončíš zablokovaný. Použi stredný krúžok na prechod cez pravý otvor, otoč ho o 90 stupňov smerom k pravému krúžku, zdvihni krúžok a otoč ho o 180 stupňov okolo stĺpika. Tento pohyb umožní jeho úspešné uvoľnenie. Mnoho ľudí si neuvedomuje, že kľúčom je začať z iného bodu, nie z bežnej priamej línie. Otoč pružinu v smere hodinových ručičiek, potom proti smeru hodinových ručičiek a drž útvarovaný krúžok dole, aby si ho bez problémov vybral. Aj tie najmenšie pohyby si vyžadujú pozornosť a koordináciu, čím sa precvičuje myseľ aj ruky. Na správne spojenie polkruhov je potrebná predstavivosť a sústredenie. Najprv zatvor hornú časť, inak špirálový vzor nezapadne. Táto hra pomáha rozvíjať trpezlivosť, pozorovanie a kreativitu a učí deti premýšľať pred konaním. Tento set obsahuje 24 jedinečných hlavolamov, každý s vlastným riešením. Pri hre sa deti učia riešiť problémy metódou pokusomil, posilňujú jemnú motoriku a trénujú mozog. Ruky sú druhým mozgom. Čím viac deti trénujú, tým viac rozvíjajú svoje kognitívne a tvorivé schopnosti, ideálne pre zvedavé deti vo veku od 3 do 8 rokov. Táto hlavolamová hra stimuluje predstavivosť, sústredenie a kreativitu počas zábavy. Je to zábavná vzdelávacia pomôcka, ktorá pripravuje deti na logické myslenie a rozvíja návyky riešenia problémov na celý život.